1. júla 2026 začne platiť Národný integrovaný cestovný lístok NICL, ktorý umožní cestovanie všetkými druhmi verejnej dopravy na Slovensku s jediným lístkom. Systém zjednoduší nákup cez mobilnú aplikáciu a automatické odbavenie, čím má motivovať viac ľudí presadnúť z aut do verejnej dopravy. V Bratislave rastie počet vlámaní do domov, čo potvrdzujú aj príspevky obyvateľov v online skupinách. Polícia prípady eviduje a vyšetruje. Odborníci odporúčajú bezpečnostné dvere, osvetlenie, kamerové systémy a susedskú spoluprácu ako prevenciu pred lúpežami. Donald Trump zastavil vojenskú pomoc Ukrajine po ostrej výmene názorov so Zelenským. Moskva rozhodnutie oslavuje, Európa je v šoku. Európska únia plánuje posilniť obranu balíkom 800 miliárd eur. Viac aktuálnych správ z diania v Bratislavskom kraji nájdeš na bratislavak.sk.